stole, vo vlaku a na sene. Povedzme, že tieto nápady budú mať reálne základy. Povedzme, že spíme spoločne pred dennou smenou a aj polnočne. Povedzme, že nám je súdené rozhorieť sa ako plamene. Priznám sa, mám veľké obavy, či si to vieš vôbec predstaviť. Priznám sa, mám veľké obavy, či si to vieš vôbec predstaviť.